Poloniny National Park is one of 9 national parks in Slovakia and is one of the youngest because it was established in 1997, so it is only 15 years old national park. Our national park is the richest area in Slovakia on the primal forest with beech or with mixture of fir and beech. Tuto je jedinec, ktorý v podstate skôr odumrel, ale on není mŕtvý paradoxne. No lebo vyzerá, že ešte jeden konár tam ešte je živý. Ale v podstate odtiaľto. Čiže skôr odpadol, čiže poskytuje priestor pre machy, aby tu rástli. Hej. Tu je jeden taký zaujímavý rastlinný druh, typický pre bučiny. To sú také potom čierne bobuľky na tomto. Obsahuje atropín a to niekedy využívali ženy, ale aj medicína. A je to jednak aj liek, ale aj jed. No a v malom množstve to vedeli dievčatá konzumovať, aby mali krajšie zreničky. Tu sme v podstate na takom mieste, kde je vidno na hranici tej zóny, ktorú človek neovplyvnil a ktorú človek ovplyvnil lesa. Čiže staré stromy, veľa mŕtvého dreva, dead trees. Kdežto tu sú mladšie stromy, and here you can see younger trees, lebo to raz bolo vyrúbané. because it was extracted. Avšak hodnota týchto drevín je v tom, že okrem tých nejakých pár ihličnánov, ktoré boli vysadené, sú geneticky z toho istého. V tom je v podstate hodnota tohto lesa, lebo je na druhej strane odolná v podstate pomerne dosť klimatickým zmenám, všelijakým škodcom, na rozdiel od ihličnatých lesov. A navyše v podstate produkuje, povedzme si, veľké množstvo kyslíka a tak ďalej. Čiže s takýmito lesmi v rámci Európy sa tak my obrazne vieme, že sú to zelené pľúca Európy. Preto je vlastne tá potreba, aby sa zachovali v čo najväčšej miere práve z tohto dôvodu. A to bol asi určite aj jeden z tých live motivov pre UNESCO, že práve aj na tomto území Národného parku vyhlásila tieto staré bukové lesy za sveté prírodné dedičstvo. Kdežto v lese vyrúbanom, ako je tam ďalej, keďže vieme, kedy sme ho vyrúbali, tak vieme povedať, v ktorom období koľko má rokov celý les. Kvôli tým letokruhom? Nie, kvôli tomu, že má určité, že sme ho vysadili bol vyrúbaný pred 80 rokmi. Čiže táto generácia, tento les je logicky 80 ročný. Kde prichádzajú odborníci, lesníci z lesníckych škôl. A v 10-ročných interváloch všetko podrobne zaznamenávajú. They just record everything very in detail. Pre Národný park Poloniny sú charakteristické drevené kostolíky. Drevené kostolíky v tomto národnom parku sú takým vrcholným prejavom umeleckého prejavu pre týchto miestnych obyvateľov.
Všetky tieto drevené kostolíky pochádzajú väčšinou z obdobia 18. storočia. Boli pôvodne postavení bez jedného klinca, čiže drevené. Pozostávajú z troch častí. Vstupná časť, potom tzv. Loď a oltárna časť. Zvláštnosťou v nich je to, že medzi tou oltárnou časťou a loďou je celá stena maľovaných ikón. Drevené kostolíky sú postavené z miestneho materiálu dreva, väčšinou z jedle, na rozdiel od obydlí obyvateľov, ktorí si stavali domy väčšinou z materiálov z listnatých drevín, hlavne z buka. Táto informácia je zaujímavá v tom kontexte, že tej jedle tu bolo vždy málo, na rozdiel od toho buka, takže samozrejme to málo dali vlastne alebo využili na výstavbu tých cenných chrámov. V podstate k tomu je zakázaný prístup, čiže najprísnejšia ochrana, aká môže byť. Nad tým v podstate všetko okolie sú pásma ochrany kvôli tejto vode. No a bola vybudovaná ešte za socializmu. It was built in socialism. V 87. roku, dokončená akože. It was finished in 87. Jasné. Padlo jej za obeť 7 obcí. Ochrana je zodpovedajúca ochrane ako v Národnom parku, takže logicky je to súčasťou Národného parku.